Zdravím, vítam ťa pri novej rubrike, ktorá sa bude týkať futbalových prestupov a špekulácií. Viete, že nie sme fanúšikovia bulvárnych správ, no vy si to pýtate a my vám chceme výjsť naproti. Tak sme vymysleli koncept, ktorý bude baviť nás, vás a zároveň tu nebudeme vyslovene propagovať šity bulvárnych médií. Skôr budeme rozoberať, či dané špekulácie majú nejakú výpovednú hodnotu. O čom bude dnešné video? Ukážeme si bulvárne špekulácie, tie najlepšie z futbalového sveta za posledný týždeň a budeme rozoberať, čo si o danej špekulácii myslím, či dáva zmysel z pozície klubu alebo hráča, ako by mohol vyzerať tým, ak by tam ten daný hráč prestúpil, okomentujeme si cenu, o ktorej sa hovorí a budú aj nejaké štatistiky. No celkom dosť. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Takže vybral som pár prestupových špekulácií, niektoré, ktoré dávajú zmysel, ale mám tu aj riadne bullshity, ktoré zmysel absolútne nedávajú. Zároveň berte toto video ako skúšku. Ak sa vám bude páčiť, bude tu táto rubrika každý týždeň, 5 až 10 špekulácií o komentovaných, rozobraných. Dajte určite do komentáru vedieť, napíšte tam hashtag chcem špekulácie a video poriadne nalajkujte, nech tam je aspoň 1500 lajkov. Ak to bude mať čísla, my v tom budeme radi pokračovať, ak to čísla mať nebude, vymyslíme niečo iné. Veď to poznáte, závisí všetko len a len na vás. Prvá špekulácia. David de Gea do PSG Tuto informáciu priniesol britský bulvárny denník The Sun, čo sa týka dôveryhodnosti a triafania prestupov, tak ide asi o najmenej dôveryhodný zdroj. Každopádne ty sa budú aj v tomto lete na Decheovi priživovať. Dôvod je jasný. Gea stále nepredložil zmluvu s Manchester United a tá aktuálna mu vyprší už budúci rok. Ak ho chce teda United speňažiť a predísť odchodu zadarmo, musia nejako konať. No tento denník prišiel s možnou sumou 90 miliónov eur a to je totálny bullshit. Prečo by PSG kupovalo brankára s jednoročnou sumou za také prachy? Má Dechea vôbec hodnotu 90 miliónov po takejto sezóne, ktorá bola po dlhých rokoch jeho úplne najslabšia a kontrakt má len na rok. 90 mega je riadný úlet. Unreal. A prečo by PSG kupovali brankára? Za také prachy? Riadný shit. PSG potrebuje v prvom rade posíliť zálohu. Jedným, kľudne aj dvomi hráčmi top top kvality, aby dokázali konkurovať top klubom v Európe. Navyše Peugeot kupuje veľa, míňajú veľa prachov, prakticky vôbec nepredávajú a tak si na financie musie dávať obrovský pozor. Vysoliť 90 mega za DHU mi príde ako totálny nezmysel. Navyše Buffonovi bol ponúknutý ďalší kontrakt a k tomu tam majú areolu. Za mňa osobne by bol tento prestup totálny nezmysel. Zo strany DHU, ktorý ak by chcel opustiť trápiaci United, určite by si našiel aj zaujímavejší klub, ale aj z pohľadu PSG mi to príde ako totálny úlet, a to aj v prípade brutálne veľkého budžetu. Pri týchto šialencoch si ale človek byť istý nikdy nemôže, no ako vravím, racionálne vysvetlenie by tento prestup nemal. Bale na odchode z Realu. Tentokrát oveľa, ale oveľa reálnejšia varianta. Bale dlhodobo nepredvádza absolútne dobré výkony, stal sa z neho priemerný hráč s obrovským platom a stále veľkou cenovkou. A práve tu vidím najväčšie komplikácie. Kto by reálne Balea potreboval a kto by za neho zaplatil takú raketu? A to nie je všetko. Kto by ho platil a kto by mu dôveroval? Veď Bell je totálny porcelán. Aj preto je pre mňa Gerrit prakticky nepredajným hráčom, alebo ho kúpi len totálny šialenec. Špekuluje sa o Manchester United, áno United potrebujú práve krídlo ako sol. Ale neverím tomu, že Solskjaer pôjde po porcelánových dôchodcoch. Skôr očakávam nakupy mladších Britov alebo všeobecne mladších futbalistov. Áno, hráč ako Bale by typologicky zapadol do jeho diamantu, na hrod útoku, kde by sa pohyboval aj v krydelných priestoroch. Z pohľadu Bale by to dávalo zmysel. United ho dokážu zaplatiť, síce nehrajú v Lige majstrov, no Bale je Brit, bol by prakticky doma a hral opäť najlepšiu súťaž na svete. Z pohľadu United by to bol však obrovský fail. Rovnako tak sa špekuluje o návrake do Tottenhamu, ale to asi len z princípu. Opäť na tom nevidím nič pravdy, kde by hral pre Boha. Minul by početino také prachy za 30 ročného borca, iba z nejakej nostalgie pre fanúšikov, neverím tomu. Opäť sa tak dostávame k vete. Odchod áno, ale kam? Ak Bejla niekto vezme, veľmi zariskuje. Ja by som do toho nešiel nikdy. Vilien do Barcelony. O tomto prestupe sa špekulovalo už v zime. Za mňa opäť z pohľadu Barci zvláštna kúpa. Vilian je schopný hrávať na pravom, prioritne však ide o ľavé krídlo. Ak sa pozrieme na Barcelonu, tak áno, Ľavý krydelník je prúser. Kutinho nikdy nebol a nikdy nebude. S tým sa treba zmieriť. Dembele je naopak väčší marod s brutálnym potenciálom. Malkom je prioritne pravý krydelník, ktorého to stále bude ťahať viac do stredu ihriska na strelu, ktorú má mimochodom neuveriteľnú. Takže áno, Willian by z tohto pohľadu možno zmysel dával, zvlášť ak by sa Kutinho vyhľadal nový post, po prípade nový klub. Ale aby mal byť Willian tým hráčom, ktorý spási Barcelonu? Určite nie nespásil a už ani nespási Chelsea. Willian nemôže byť lídrom ofenzívy veľkého celku. Na lavičku to možno áno. To by som ešte bral, ešte ako tak pochopil. Ale pozor, Chelsea má zákaz prestupov. Nechá si odísť Williana, špekuluje sa o odchode Azarda, ale Chelsea určite nemôže orezať káder. OK, majú kopu hráčov po hostováčkách, ale koľko reálne má na to hrať na krídle v Chelsea? Veľa ich veru nie je. Dlhodobé zranenie má k tomu všetkému odoj. Čiže nie, neverím tejto špekulácii, hlavne z pohľadu Chelsea, ale tiež Willian už dávno nie je rozdielový, no straty na hráckom kádri by mali byť v tomto prestupovom období minimálne. Delikt do Barcelony. Tentokrát prestup, ktorý by dával zmysel. Delikt, Holandian, z Ajaxu, do Barsi, prečo nie? Otázne však je, či Barcelona prioritne potrebuje stopéra. O tejto situácii sme už ale diskutovali v rozkecáno. Delikt je talent obrovských rozmerov. V tak mladom veku je kapitánom, jeho výkony sú na vysokej úrovni. Proste hráč, ktorého chceš. Otázky sú ale dve. Kde potrebuje Barcelona posíliť najviac? To si rovno odpovieme. Potrebujú samozrejme uzavrieť kapitolu Valverde, pretože špekulácie o jeho možnom odchode sa množia, ja si ale myslím, že zotrvá. Ak to tak ostane a Barcelona ostane pri svojom hernom štýle, Coutinho bude hrávať na krydle v 4-3-3, Určite teda budú potrebovať kreatívneho hráča a taktiež riešiť útočníka, ktorý nahradí Suareza. Buď ho nahradí okamžite, alebo behom sezóny a v ďalšej už bude jasnou jednotkou. A druhá otázka, potrebujú vôbec stopéra? Nie. Majú tam skúseného Pikého, Langleta, síce Marauda, ale skvelého Umtityho a mladučkého Todiba. Každopádne, ak je ich budget dostatočne veľký, Priniesť do klubu ďalší obrovský supertalent by bolo správnym krokom, pretože takíto hráči sa neodmietajú. Ale ak majú ísť štýlom reálu, kúpime brankára, ktorého nepotrebujeme a ďalšie prachy neminieme, tak radšej nech Barça rieši to, čo je treba riešiť prioritne. Kreativitu však určite potrebujú, poprípade nejako vyriešiť Kutíňa a jeho post, no stále je tu ešte aj ten útočník. Každopádne nevidím dôvod, prečo by Barça nemohla do nejakých zápasov nastúpiť napríklad takto. Mne sa to celkom aj páči. Čiže áno, delikt by dával zmysel, ale Barca musí riešiť prioritne iné pozície. Ale zmysel by to dávalo, prečo nie? Sané do Bayernu Mnichov. Špekulácia, ktorú žeriem a ktorú sme už riešili na našom streame z manažera. Každopádne vtedy sa o tom absolútne ešte ani nehovorilo, teraz touto informáciou prišiel Daily Records. My sme na streame riešili možné posily Bayernu a situáciu okolo Saného. Ten v tejto sezóne rozhodne neprežil ročník, ale vo veľkom množstve kľúčových zápasoch sedel na lavičke. Šikovný krydelník schopný zahrať na pravom, ale aj na ľavom krídle, by bol ale pre Bavorov obrovskou posilou a presne hráčom, ktoré ho potrebujú. Z hľadiska Mnichovského celku je to teda jasné. Krídlo je povinnou kúpou Bayernu v tomto prestupovom období. Koman je sklenený, Robben a Ribery odchádzajú, niekto prísť musí. A keby prišiel Sané, dosť pravdepodobne najlepší nemecký futbalista súčasnosti absolútny úlet. Ak si teda vezmeme súčasný kader Bayernu, zostava by mohla vyzerať napríklad aj takto. A to už nevyzerá vôbec zle. Ešte jeden záložník a šlo by to. Keďže je otázne, v akej forme sa vráti Toliso. Sané by pozdvihol hru Bayernu na úplne inú úroveň a dovolím si tvrdiť, že by dal veľmi rýchlo zabudnúť na Robena aj Ribéryho. Otázne však je, ako sa k celej situácii postaví Sané a ako je vlastne spokojný so svojou situáciou v Manchester City. Na jednej strane hraje v najlepšom klube súčasnosti, pod najlepším manažérom, je členom totálnej mašiny, hraje krásny futbal v najlepšej lige na svete, no určite nehraje toľko, ako by mohol hrať inde, aj kvôli veľkej konkurencii a určite by chcel hrať aj tie úplne najväčšie zápasy. Ak by si zvolil možnosť, že je spokojný, nie niečo riešiť, Guardiola sa ho určite nezbaví. Kto by sa ho zbavil predsa. No ako náhle chce byť hviezdou, chce hrávať pravidelnejšie, aj tie veľké zápasy, verím tomu, že by mohol zatúžiť po prestupe. A Bayern? Sice z hľadiska konkurencií ligy možno nie je zaujímavá ponuka, no na druhú stranu, Sané je Nemec, Bayern hraje v Nemecku. Bol by doma v najlepšom klube rodnej krajiny a čo je viac? Bol by najväčšou hviezdou klubu, jeho čísla sú brutálne a verím, že by v Bayerne ešte šli nahor a logicky by tak na ňom bola celá pozornosť. Všetko závisí od toho, ako je Sané spokojný, respektíve nespokojný v Manchester City. Zmysel by však tento prestup rozhodne dával. Aj pre Bayern, aj pre Saného. Aký z týchto prestupov má podľa vás najväčšiu šancu na realizáciu? Za mňa je rozhodne najpravdepodobnejší prestup Delikta do Barcelony, z hľadiska toho talentu a v histórie a úplne najzaujímavejším by bolo posilnenie Bayernu Saném. To by bola raketa ako hrom a ako vravím, logiku by to dávalo aj pre Bayern, aj pre Saného. Ako to vidíte vy? Napíšte do komentu. Na dnešok asi všetko, ako som vravil už v úvode, dajte vedieť ako sa vám takýto typ videa páčil, či chcete aby som v ňom pokračoval, prípade napíšte o čom kecať viac, o čo menej, či zahrnúť viac špekulácií, alebo stačí takto pek trošku obširnejšie. Na dnes už všetko, nezabudnite nasledovať aj naďalej, moje meno je Vilko, na Instagrame ma nájdeš pod menom vilkofn a hovorím ti nazdar.